Kto by to bol povedal, že bude po roku vojny Ukrajina stále nažive? Tieto slová použil Ivan Korčok v rozhovore pre Teatry na konferencii Globsec. S redaktorom Vladislavom Jackovým sa rozprávali aj o vojne na Ukrajine. Tak prvá vec, ktorú chcem povedať, je, že z toho vojenského hľadiska, ale aj z politického hľadiska vnímam to, ako Ukrajina sa postavila voči tejto tragédii, voči tejto nevyprovokovanej invázii s obrovským rešpektom. Kto by to bol povedal pred viac ako rokom, že Ukrajina bude stále nažive. Už len za to, čo Ukrajina urobila teraz, musíme Ukrajinu naďalej podporovať. Ale faktom je, bohužiaľ tragickým, ale reálnym, že veľa sa rozhodne naozaj, tak povediac, na zemi. To znamená, ako bude pripravená Ukrajina v tejto chvíli zrealizovať ďalej svoju obranu, lebo viete, tu sa hovorí o protiofenzíve, ale Ukrajina sa aj v tej protiofenzíve len bráni. Ona nechce nič iné, ona nechce napadnúť Rusko. Chce len, aby sa Rusko stiahlo za hranice, ktoré sú medzinárodne uznané. S veľkým rešpektom preto vnímam to, že sme, myslím si, do dnešného dňa dokázali poskytnúť prostriedky Ukrajine, ale je obrovské vojenské, taktické, strategické umenie, s ktorým Ukrajinci dnes pripravujú ďalšiu fázu ešte raz svojej obrany. Nehovoríme ani o ofenzíve. Je to skôr odpoveď, ktorá logicky musí prísť proti tomuto útoku, ktorý prišiel nevyprovokovane z Ruskej federácie. Vy ste ako diplomat, ako by ste to vysvetlili, že napríklad keď Ukrajina žiadala na začiatku celoplošnej invázie viac tých zbraní a nedávali to, a takisto aj teraz F-16 a nedávajú to, ale už budú akože zaučať aj už tých pilotov. Prečo podľa vášho názoru to sa nerobí tak možno rýchlejšie, alebo skorej, tak povedať, alebo hneď a teraz? Možno, keby ste tak popísali. Takto, ja si myslím, že to je problém. Naozaj jedným z problémov, ktorý má svoje dôsledky, je to, že tie dôležité rozhodnutia o dodávke istého typu zbraní, ktorý je nevyhnutný pre obranu, nám trvá príliš dlho. To je objektívny fakt. Spätne, keď sa pozriete na ten vyše rok, tak vždy to bolo v takej schéme, že Ukrajinci niečo požiadali, potom my sme veľmi diplomaticky sa k tomu stávali, ale nakoniec sme vždy dodali všetko, čo treba. Je pravdou, že to časové rozpätie treba skrátiť, pretože ak Ukrajina nebude mať tieto zbrane, potrebné vojenské systémy dostatočne včas, tak niektoré veci budú stať veľa životov, to je najhoršia strata, ale niektoré bude aj ťažko dobiehať za ešte väčších nákladov. Čiže rozumiem tejto kritike. Druhá vec ale, pozrite sa, aj náš postoj v zmysle toho, že dodali sme S-300, dodali sme MIGy. To má svoj politický rozmer. Ja tu na druhej strane pri objektívnej kritike ale chcem uznať, že my máme tiež našu politickú situáciu. My tiež musíme zvažovať, ako poskytnutie takýchto systémov pasuje do nevyhnutnosti zabezpečiť našu vlastnú obranu. Ako to vysvetľujeme našim občanom. A toto sa deje v každej jednotlivej krajine, či už vo vyše 30 krajinách dnes NATO alebo v 27 krajinách Európskej únie. Takže toto je nielen poskytnutie zbraní. To nie sú technické rozhodnutia, to sú dôležité politické rozhodnutia. Často na ne potrebujeme čas, mal by byť kratší. A napríklad, ako vidíte vy koniec tej vojny a možno máte aj nejaký svoj typ, kedy sa to skončí? Samozrejme, ak to môžete to tak povedať. Pozrite sa, situácia musí dospieť do tej situácie, kedy Ruská federácia prvý krok, ktorý urobí, je, že prestane viesť vojenské operácie. Veď aj dnes ráno som si prečítal, že cez noc tu boli opäť najväčšie útoky drónmi na Kyjev. Takto sa jednoducho mier dosiahnuť nedá. Čiže tu nemôžeme v tejto chvíli povedať, že mier bude v horizonte tohto roka. Nič by som si viacej neželal. Ale tá cesta k mieru vedie len tak, že ešte raz ten prvý krok musí urobiť ten, kto prvý krok agresívny urobil. A to je Ruská federácia. V tomto momente, keď Ruská federácia prestane útočiť na nezávislý štát Ukrajina, je prvé to malé okno, ktoré si želáme, aby prišlo čo najskôr, kedy budeme môcť začať hovoriť o mieri. Ale ten mier nemôže mať podobu ani kapitulácie. Mier nemôže mať podobu toho, že jednoducho Ukrajinci a my s nimi akoby, poviem, odpíšeme či už materiálne straty, zničené
zničenú infraštruktúru tejto krajiny, alebo to, čo sa nedá vrátiť, a to sú životy. To jednoducho nejde. Je mi to ľúto, ja by som si želal, aby takéto okno príležitosti bolo dnes, teraz, ako my tu rozprávame, najneskôr zajtra. Ale nedá sa to urobiť bez toho, aby to urobila Ruská federácia. Taká otázka, možno, čo znamená, akože to, čo bude znamenať pre vás víťazstvo Ukrajiny? Pre niekoho víťazstvo Ukrajiny, to je vtedy, keď posledný ruský vojak odíde z Ukrajiny. Pre niekoho, že Ukrajina sa stane súčasťou NATO alebo EÚ. Pre vás, čo by to znamenalo? Pre mňa to prvé. To znamená, že je to skoro minimum, ktoré musia dostať Ukrajinci, ktorí sa tak hrdinsky bránia a ukazujú lásku k svojej vlasti. To je prvé, čo musia dostať, aby krajina patrila naďalej im. Tak, ako to bolo dohodnuté, tak, ako to rešpektovala aj Ruská federácia. Toto je to minimum. No a potom nastupujú ďalšie dôležité veci a to je budúcnosť Ukrajiny, ktorá je tam, kde to chcú ukrajinskí občania. My nehovoríme Ukrajine, my ju necáhame za rukav, poďte do Európskej únie. Ani nás tam necáhali za rukav. My sme to chceli, tak ako to chcú dneska samotní Ukrajinci. Toto nastane potom, keď prestanú tieto vojenské operácie. Ale chcem povedať ešte jedno. Ukrajinci tými tisíckami životov, tým odhodlaním bojovať, sa už dnes zaradili do toho, čo nazývame demokratické spoločenstvo. Viete, ešte pred vojnou časť ukrajinskej populácie si povedala, no dobre, predsa len máme väzby, máme príslušnosť etnickú k Rusku, k Rusom. Myslím si, že dnes sa táto vec zásadne posunula. Ukrajina sa stáva súčasťou politického západu. Mnohým sa to nemusí páčiť, ale takto ste si to vy, Ukrajinci, vybojovali. Ešte taká otázka, pokiaľ ide o to členstvo NATO, tak myslíte si, že je to otázka len času, či ešte Ukrajina potrebuje niečím prejsť, nejakými možno reformami, alebo... Heaven, I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak. Komfort, aký ste doteraz nepoznali. DS4. Presadnite do vyššej triedy. Vždy musí byť urobený prvý krok, ale viete, čo je dôležité? Dôležité je, že o tom, kto bude členom NATO a kto nebude členom NATO, rozhodnú jeho členovia. Ja viem, že dnes mnohí hovoria, že vôbec úvaha o členstve Ukrajiny v NATO proste provokuje Ruskú federáciu, že je to nezodpovedné. Ale ja len chcem pripomenúť, že to bolo aj Slovensko v roku 2008, ktoré v Bukurešti súhlasilo, bolo to vláda Roberta Fica a prezident Ivan Gašparovič, ktorí sa podpísali v Bukurešti pod závery, ktoré citujem, Ukrajina a v tomto prípade Gruzínsko sa stanú členmi NATO. Aliancia nepovedala nič, len to, čo je napísané v Washingtonskej zmluve. Je to otvorená organizácia. Ak by sme toto nepripustili, tak potom preberáme ruské videnie sveta tzv. Obmedzenej suverenity. To znamená, bude diktovať niekto iný, kto sa má stať členom takejto organizácie. My Slováci sme chceli, aby sme si za obranu vlastného štátu nezodpovedali len sami. No tak preto sme sa rozhodli stať súčasťou Washingtonskej zmluvy, alebo teda Severoatlantickej aliancie. Čo je na tom zlé, ak to chcú aj iné štáty? Čím to ohrozuje kohokoľvek iného? NATO nie je agresívna organizácia, je to obranná organizácia. Celé NATO, okrem iného, má ten najdôležitejší článok 5, ktorý nikde nehovorí o agresii. My nemáme žiadne nároky na žiadne územie. My len hovoríme, že ak jeden sa dostane do problémov, tak tí ostatní to vnímajú ako problém pre samých seba. Čím Ukrajinci ohrozujú kohokoľvek, ak chcú to isté? Ničím. Dá sa povedať, že Ukrajina už si zaslúži byť členom NATO. Pozrite sa, z politického hľadiska jednoznačne, tá cesta je zložitá. Ukrajina sa určite nemôže stať členom NATO v situácii, kedy na jej území sa nachádzajú vojska a sú vedené vojenské operácie proti nej. To jednoducho nejde. Hej? Toto možné nie je. Ale my sa bavíme o niečom inom. Tu chceme zbaviť nás samých
našej vlastnej slobody sa rozhodnúť, kto tam má patriť. Toto je dnes podstatné a toto musíme pripomínať. A ešte taká otázka, že nedávno novinár z New York Times povedal, že Ukrajina by mohla sa stať súčasťou NATO ako kedysi Federatívna republika Nemecka a sa stala najprv a potom sa stala už tá kvázi demokratická druhá časť. Myslíte si, že je to také reálne, že najprv sa stane súčasťou? Možno, keď chceme, tak si prispôsobíme všetky paralely. To, čo bolo po druhej svetovej vojne, ako sa západná časť tedy rozdeleného Nemecka stala členom, ako sa neskôr stalo novozjednotené Nemecko členom aliancie, vždy sú špecifické okolnosti v histórii. Môžeme v nich hľadať paralely, ale dnes je táto situácia špecifická pre Ukrajinu. Sú to jej občania. Ešte raz, jej občania a suverénne rozhodnutia aj nás, Slovákov a ďalších členských štátov NATO, aby sme posúdili, že či ten, ktorý štát má na to, aby naplnil po A kritéria a po B, či aj jeho členstvo prispieje k našej bezpečnosti. Jednoducho toto sa preskočiť nedá, ale cesta ku všetkému, k tomu najdôležitejšiemu vedie cez mier na Ukrajine a k tomu, aby Rusko jednoducho stiahlo svoje vojska zo suverénneho územia Ukrajiny v jej medzinárodne uznaných hraniciach. No a ešte otázka o EÚ. Myslíte si, že je reálne, že keby sa neskončila ešte vojna dokonca, tak je reálne, že Ukrajina by sa mohla stať súčasťou EÚ aj počas tejto vojny? Pozrite sa, aj tu dokonca ešte viac ako o aliancii platí, že na vstup, a môže to znieť akokoľvek skľučujúco, môže to byť sklamaním pre mnohých, ale jednoducho tu aj Slovensko muselo byť tak pripravené, aby sme uniesli členstvo. Viete, členstvo v Európskej únii má dva rozmery. Má politický rozmer a tam je dôležité mať pevné demokratické zriadenie, byť liberálnou demokraciou, keď to tak zjednoduším, ale potom musíte mať štruktúry štátu, svoj vlastný právny systém pripravený na to, aby sme mohli všetci fungovať v podmienkach Európskej únie, ktorá je úniou práva. A na toto potrebuje každý jeden budúci člen určitý čas. Nebolo by dobre, aby sme niektoré veci jednoducho urýchlovali bez takejto prípravy. Ale čo je dôležité? Už len to, že sme povedali, že Ukrajina sa stane členom NATO, sa stalo veľmi, veľmi rýchlo. Mal som tu čest ešte byť pri tom a viem, ako sme začínali. Mnohí to nepovažovali za možné. Nakoniec sme to v priebehu týždňov zvrátili a celá únia sa podpísala pod to, že Ukrajina bude členským štátom.